Ja nemusím furt zpívat, zpívám od rána do večera, takže já bych vám řekl pár slov, víceméně ve verši, které jsem, když jsem došel tady na vrch, na tu našu kobelu a podíval se na jednu a na druhou stranu, tak vzniklo těchto pár veršů. Rád se dívám z jara na náš kraj, po zimě, když dojde měsíc máj. Všecko sa zelenia, kvitne kalina, veselejší je aj naša divina. Zahájem, co oko dohlédne, ležá jenom úky zelené. Rozlehlé sú velice naše krásné Vojšice. Na Vojšické úky chodil sem tak rád, kosecké piesničky si tam zaspívať. Do rána sme trávu kosili, seno ve vozoch dom vozili, večer ke galánkám ze zpěvem sme chodili. Na Vojšické úky zas si rád zájdu, ale našu úku už tam nenájdu. Zarostel k studánce chodníček, po kterém chodili tatíček, nešlape už cestu sivobraný koníček. Tolik Jura Miška. Ja poďakujem pánu doktoru Mišteříkovi za krásne recitování. Dobrý deň, zdravím všetkých milovníkov ručnej kosy. Ja nemám pripomenú básničku, ani som nebol na toto pripravený, ja som nesmierne šťastný. Asi pred 3 rokmi som objavil malú brošku na internete, kde som videl horňacké kosenie. Môj sen bol raz sa dostať na toto. V tohto roku sa mi to podarilo cestou nášho staršinu Slovenského koseckého spolku Mirka Nedeckého, ktorému tiež ďakujem.